Pôjdeme na Intercross a namiesto tých odrážadiel tam dáme florbalové bránky. Tie intercrossové bránky sú vlastne podobné, čiže bez problémov ich môžeme použiť. Intercross je vlastne variant lacrosu. Lacros je pomerne tvrdá hra, hrá sa s tvrdou loptičkou, majú chrániče. A zase, aby sa táto športová hra pristupnila pre deti, alebo pohybom menej vyspelých hráčov, tak sa urobil soft variant. A to je vlastne ten intercross. Tá pointa je veľmi jednoduchá. Hrá sa s takýmito palicami, na konci ktorých je taký košík, v ktorom sa tá loptička nosí. To znamená, ten hráč pri hre behá, snaží sa dostať do výhodnej pozície a vystrelí na bránku. Behá koľko chce, ale maximálne 5 sekúnd. To znamená, keď som bežal 5 sekúnd, a Janka je moja spoluhráčka, tak priprav si to. Nie. Teraz, zase hovoríme žiakom. Keď hráš hokej, počúvajte ma, učíme sa, lavačkou, čiže ľava ruka je dolu, tak vtedy je tá ľava ruka hore. Tak, super, hráš lavačkou, hej. To znamená, mojou úlohou je, keď som bol v ihrisku a som v nevýhodnej pozície, tak ja jej prihrám, a ona to chytí do toho. Teraz pozor, stop. Keď tá loptička padne, nič sa nedieje, ten, kto ju prvý získa pod kontrolou, ten ju má. A aby tu nebolo takéto mlátenie, čo sa nesmie, tak keď to ty takto prikvačíš, tak ja ten super už ti to nesmie brať. Naber si to, nie rukou. Pozeraj. Hop. No, naber. Prihraj. Hore. Áno, to znamená interkroska, bránky, soft variant. Čiže keď ona má loptičku a ja ju bránim, družstva budú odlišené farbou tých hlav. Áno, máme žlté, červené. Čiže keď ja ju bránim, Janka utočí na túto bránku. Poď, utočíš. Tak ja tu som, môžem blokovať, a ja teraz snaž sa trafiť odrážadlo. Skoro dala koš. Takže, to je ten námet, áno? A môže sa to aj predstým, jedna od druhých. Pýta sa, udrieť, čiže poď, nemôžeš jej buchnúť potom. To je faul. Ty môžeš robiť toto, blokujem som tu. Keď ona vystrelie a chytím loptičku, tak som zabránil. Nesmiem buchnúť po nej. Čo? Ona keď tebe buchne pri tom... Tak to je bez problémov, hrá sa ďalej. No, vystrel. Dobre. Môžem aj z toho vás docítať. Áno, len pozor. Tá loptička, však si to za chvíľku vyskúšate. Keď ju chcete nosiť, tak to musíte mať takto, lebo tu je ten, to držadlo, ináč ti to vypadne. No, ti vypadne. Keď si šikovná, áno. Áno, čiže toto je tá základná technika. Teraz si vyskúšajte streľbu na bránku, áno. Streľba na bránu. A zase je tam zóna, do ktorej nesmie ísť ani útočník. Je tam polkruh. Tuto je to zase to modré ihrisko. Čiže nesmieš ísť bližšie, ako je tá zakázaná zóna. Čiže odtiaľ to musíte strieľať, áno. No však treba si vyskúšať. Pozri, super. Tesne vedľa, dobre. No. Naber ju. No, to je ono, hore. Oblúčik. Ľubka, nie dolu. Pozeraj sa, ideš tu a tu zastaviš. Pozeraj sa, áno, to. Si tu a tu zastaviš pohyb. No, skoro si ju mala. Dobre. Snaž sa ju dostať do toho košíka, aby ti ostala, áno? Pozri na nich. Ó! Vynikajúco, štvrtá prihrávka, poď znova. Super. Vynikajúco.
Teraz si vyskúšate. Nie, ale naberiu najprv. Áno, to sa nedá. Čiže teraz skúšame. Prihraj jej. Dobre, naberiu. A teraz ideš po čiaru a vystrelíš. Dobrá, ide. Super, pojdeme. Musíš ten pohyb robiť plynule takýto. Pozri sa, ideš tu a robíš toto, tu zastavíš. Vtedy ako môžeš najpresnejšie vlastne namieriť priamo na ňu. A teraz počkaj, stoj Jari. Teraz keď letí loptička, sa snaží dosiahnuť to, že budeš mať takto, aby sem narazila. Keď sem narazí, tak ona padne vlastne dovnútra. Či tu si v tejto postavi, či pozri sa. Vidíš to? Janka, ideš, točíš to. Ty urobíš bočný pohyb. Aha. Musíš ísť tento pohyb. Chápeš? Pozeraj sa. Toto. Aha. No, dobre, Jarka. No, vidíš, Janka, hore? No, vidíš, to je ono. Dobre. Dobre. Naber to bez ruky. To je ono. Super. Oh.